Dobrý den, přátelé. Srdečně vás opět vítám při sledování našeho pravidelného internetového seriálu Každým dnem může přijít. Jak už víte, je to náš seriál o vytržení. A já jsem pozval autora knihy o vytržení, slovenské vychvátenie, k dalšímu dílu našeho pořadu, protože my to nemůžeme ukončit. Pořád jsme prostě jakoby na začátku, těch krvavých měsíců, těch znamení všech, ale mě osobně oslovili dve věci v té knize, pokud se týče těch krvavých měsíců. A já bych je obě teď zacitoval. Za prvé, Lukáš 21.25 25 říká, budou znamení na slunci, měsíci a hvězdách a na zemi úzkost národu. To znamená, že ty hvězdy tady budou jako znamení měsíc slunce. A byl jsem velmi překvapený, Když jsem otevřel knihu na straně 67 a nevěděl jsem ještě, že tam píšeš o Marku Bricovi a Johnu Hage, který, kteří byli v pořadu sít Rota a nadšeně tam mluvili právě o tetrádách, o zatmění slunce o těch znameních. A já jsem ještě nevěděl, že se s tebou někdy potkám, že tady v České republice je někdo, došel mnohem hlouběji. Takže ještě jednou prosím tě, znovu k tetrádám. V prvom rade naozaj treba povedať, že tým, že hľadáme tieto znamenia na nebi, ctíme stvoriteľa a dávame mu za pravdu. Pretože on ich avizoval, on ich predpovedal a on ich naozaj pripravil ako znamenia pre nás. Znamenia Kristovho príchodu, znamenia časov. A ten prvotný význam tých tetrát nebol pre tých, ktorí v tej dobe žili pretože oni ich nemohli tak odpozorovať ako my dnes. Neboli pred, pre Mojžiša, aj keď prišli tesne pred Mojžišovým narodením. Pretože Mojžiš nič o hviezdách nevedel, nič nevedel o tetrádach, ani Izrael. Boli otrokmi v Egypte, nemali ani len ďalekohľad, nemali ani len potuchy o týchto veciach. Ale my dnes to vieme čítať, vieme to skúmať a vieme tomu porozumieť. A hlavne im nikto nepovedal, že budú nejaké znamenia na nebi, ale nám to Ježiš povedal. Vysvetlím, ako by ten prvotný význam tých prvých tetráda, tetrát, ktoré prišli dva roky pred narodením Mojžiša, v prvé tri prišli v priebehu 54 rokov. A keď som ich uvidel, že prišli na e, sviatky židov, tak to, čo ma úplne šokovalo, bolo to, že v strede každej tetrády z nich, to uvidíte na e, obrázkoch e, počas týchto relácií, prišli aj zatmenia slnka, ktoré boli na hebrejské sviatky. Ale to, na aký sviatok prišli, ma tak prekvapilo, že som sa začal báť a som hovoril, pane, prečo mi to ukazuješ? Kto som, že také veci vidím? Veď ja som úplne nikto. A ak môžem povedať, že, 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 že sa divím nad tým, že práve ja to objavujem, tak sa veľmi podivujem nad tým, že prečo ja, hej. A mal som z toho veľkú bázen, veľký rešpekt. Pretože v strede každej té prišlo zatmenie slnka na deň, presne na deň, kedy Boh prikázal Izraelu, aby zabili baránka. A natreli dvere v Egypte svojich príbytkov krvou baránka. Bol to presne 14. nisan. Ešte židia ani len netušili, že bude nejaký 14. nisan a Boh v strede každej tetrády zatmil slnko ako znamenie na 14. nisan a to v priebehu každej tetrády z prvých troch. Ja ti řeknu, proč ti to Boh dal. Je to napsáno v Biblii, tam je napsáno, že Bůh se pišným protiví, ale pokorným dává milost. A s takovou pokorou, jakou přistupuješ prostě k těm věcem, když je to opravdu, bych řekl, objev. Je to prostě věc, že se v českém národě narodilo něco, co má opravdu gigantický význam. A určitě pro mě to tak zní, a jsem si jistý, že to tak je. Tak jenom jsem ti chtěl potvrdit, že prostě Bůh ti ako pokornému dal tú milosť, aby si do tých vecí nahlédol. Keď som si uvedomil, že 14. Nisana začína Exodus a 14. Nisana je Sviatok Pesach a na ten Sviatok, na hod Baránka, bol zabitý a ukryžovaný Pán Ježiš. Ja jenom řeknu e, pro diváky, že Pesach sú vlastne Velikonoce. Že no. to je ten svátek, který když Židé vycházeli z Egypta, byl to beránka na rodinu, zabijete beránka, potřete veřeje a potom, když byl pán Ježiš ukřižovan, tak znovu to jsou vlastne ty velikonoce. V jednom z našich pořadů sme o tom mluvili. A keď som si uvedomil, že čo to znamená, tak som zrazu pochopil, že v prvom rade to znamená, že Boh na nebi, na tých hviezdách a na tom slnku, pri zatmeniach židovských sviatkov, píše. On pri týchto znameniach jednoducho na nebi píše. Ale nie sú to písmenka ABCD, ale sú to jednoducho znamenia na hebrejské sviatky. A tým, že poznáme zmysel tých sviatkov a poznáme, kedy prišli, tak vieme v tej ABCD nájsť tie kódy, nájsť tie písmenka. Nájsť to, že ich jednoducho sa naučíme čítať ako morzeovku. Len to nie je jazyk ani morzeovky, ani našich písmen, ale je to boží jazyk na hebrejské sviatky. A keď som potom prešiel všetky tie znamenia, tak som objavil, že tak ako tie prvé tri tetrády prišli pred narodení Mojžiša, tak tie ďalšie tri tetrády prišli po vzniku a znovuzrodení židovského štátu Izrael. A to ma priviedlo do takej bázne, že kade som chodil a na to myslel, tak som plakal pred pánom od šťastia, radosti a od bázne. Lebo som vedel, že vidím ako keby hranice vekov. Pretože tie tetrady prichádzajú ako, ako, um, ako, správa o tom, kedy začínajú a končia časy. Myslím si, že bychom to mohli nazvať ako Izrael hodinami lidstva. To pro dnešek ďakujem, bolo to úžasné, ale ten Izrael ako hodiny lidstva si necháme do příště, jestli budeš souhlasit. Souhlasím. Takže ja děkuji, vážení přátelé Sergejovi a děkuji i vám, že jste s námi, že sledujete náš pravidelný internetový seriál. Každým dnem může přijít. Naschledanou. Dovidenia.